Veci, ktoré sú dnes normálne, ale pred 20 rokmi neexistovali. Veci, ktoré dnes robíš každý jeden deň, by pred 20 rokmi zneli ako sci-fi. A nie, teraz nepreháňam. Začnem napríklad s veľmi slavným TikTokom. Krátke videá, algoritmus, ktorý presne vie, čo ťa zaujíma. A obsah, ktorý sa šíri za pár hodín po celom svete. V roku 2005 niečo také neexistovalo. Internet bol pomalší a sociálne siete len začínali. Ďalšie máme taký smartfón. Dnešné telefóny zvládnu všetko. Fotky, mapy, chat, hudba, videá. Ale prvý iPhone vyšiel až v roku 2007. Predtým boli telefóny hlavne na volanie a SMS-kovanie. Žiadne aplikácie, žiadny non-stop internet. Ďalšia vec je streamovanie. Platformy ako Netflix dnes znamenajú, že si pozrieš seriál alebo film, kedy chceš. Ale dávnejšie si musel čakať na konkrétny čas v televízii. Napríklad, možno moja generácia si ešte pamätá Večerníčka, ktorý sa mi zdá, že išiel okolo takej 6-7, nie som si istá. No a ak si to nestihol, ten určený čas, tak si mal smolu. A ďalšie sú sociálne siete celkovo. Instagram vznikol až v roku 2010. Dnes je to miesto, kde ľudia budujú kariéru, zdieľajú život, komunikujú. Pred 20 rokmi toto neexistovalo. Ľudia si písali SMS-ky alebo posielali listy. Najväčšia zmena ale nie je technológia, ale je to rýchlosť. Dnes sa trendy zmenia z dňa na deň a informácie máš okamžite. A svet je prepojený viac ako kedykoľvek predtým. Veci, ktoré dnes považujeme za normálne, pred 20 rokmi zneli ako veľmi ďaleká budúcnosť. A možno si to ani neuvedomujeme. Schválne spýtajte sa rodičov, čo je nejaká vec, ktorý oni nemali, ale vy už máte. Ak sa vám takéto fun facts videa páčia, tak na týchto sociálnych sieťach ma môžete nájsť. Budem veľmi vďačná za follow, like, za nejaký komentár, prípadne môžete odpovedať na popisok. A taktiež budem veľmi vďačná za zazdieľanie, nesmierne mi to pomôže. Takže dúfam, že sa ešte uvidíme.